je to vinohradníctvo také spojenie takého remesla, tradícia, hlavne také lásky k zemi. Je to hlavne o pocite slobody, byť v kontakte s prírodou, byť pod holým nebom, bez ohľadu na to, aké je počasie. Zažiť také ticho a ten pokoj pri tej manuálnej práci a hlavne to, keď vidím, že som niečo urobil a ostáva po mne kus urobenej práce. A keď sa to podarí počas toho roka dotiahnuť do toho zdárneho konca, tak to je najväčšia radosť, keď sa urodí dobré, zdravé hrozno. Vinohradníctvo mám naozaj zdedené po predkoch a tak ma to teda aj oni naučili. Chcem to ďalej odovzdávať. Vinohradnícka tradícia na Slovensku siaha do čias ešte Rímskej ríše, kedy sem doniesli prvé štepy viniča a odtedy sa v podstate neprestajne na rôznych lokalitách viac či menej pestuje hrozno. Tu vo Svetom Jure to nebude ináč a tá okolitá krajina a zem je tu proste presiaknutá ťažkou prácou ľudí, ktorí tu odmakali stáročia a vytvorili krásne vinohradnícke plochy. Prácom vo viniciach sa niekedy živilo 80% obyvateľov Svätého Jura. V tých rodinách, ktoré ich pôvodne obrábali, sa tá tradícia vymizla. Je strašne dôležité zachovať tú tradíciu aj z toho titulu, že tie svätojurské vinorodé svahy sú unikátne. Je to veľká škoda, že podľa mňa ľudia v poslednej dobe stratili vzťah a úctu k pôde a možno ich to nebaví alebo nemajú záujem obrábať tie vinohrady, pretože si myslia, že z toho raz budú stavené pozemky a rozprávkovo zbohatnú zo dňa na deň, ale neuvedomujú si pritom to, že je to obrovské dedičstvo po stáročia budované a zničením tej vinice ako stavený pozemok sa zrazu tá hodnota stráca a už to nikdy vinica nebude môcť byť. Je tu obrovské množstvo plôch zanedbaných, spustnutých, ktoré niekoľko rokov, aj 10 rokov nikto neobrábal. Ale ten vinič častokrát stále žije. Každý rok to má len nejaké malé prírastky, vidieť tam aj nejaké strapce, ale je to stále živé. Len sú to zanedbané, spustnuté plochy, ktoré treba dať do poriadku. Poďte nám pomôcť obnoviť, zrevitalizovať tie spustnuté vinohrady. Má to určite zmysel do budúcna, pretože tá tradícia vinohradníctva a vinárstva musí pokračovať. Starý spustnutý vinohrad je väčšinou najťažší prvý krok a to je odkliať ten vinohrad, keď to poviem tak rozprávkovo, vyklčovať burinu a vyklčovať šípky, aby sme vôbec ten vinohrad obnovili. A keď ten vinohrad vidíme, môžeme ho vystrihať, nájsť tam zdravé pne, kry, ktoré odolali počas tých rokov neobrábania a keď už sa toto podarí, tak potom už tá robota je taká radosť, také udržovanie toho vinohradu a starostlivosť o to hľadanie, hladkanie a pozorovanie, ako to krásne rastie. Keď máte ľudí a keď máte na to energiu a tak ďalej, vy to do týždňa môžete mať spravené. Hej? Záleží, koľko máte času, energie, aké máte stroje a dá sa to. Ja som to robil, robím to stále. Tam je cieľ za to, aby tieto plochy, ktoré máme, zostali zachované. Pretože tam, kde sa pestoval vinič po stáročia, po tisícročia, tam ten vinič patrí. To je cieľ. Keď sa podarí zachrániť nejaký vinohrad, tak odmenou nám bude nielen pocit z dobre vykonanej práce, ale večerná grilovačka, posedenie pri hudbe, trošku zažúrovania na grejpe a na záver, na jeseň, skvelá oberačka, kde tie plody, ktoré sa urodia, budú aj môcť pozbierať. Ľudia budú môcť spoznať a si hovoriť, že práca vo vinohrade je relax, že je to ohromná skúsenosť. Budeme veľmi radi, keď sa nám títo pomocníci do vinohradov vrátia každoročne stále. Príďte si oddychnúť k nám do Vinohradu od každodenného zhonu. Viac na Vine.sk.